Takže čaute, ja som Unreal, vítam u mojho ďalšieho videa a tentokrát je to 5 najlepších command block príkazov, ktoré môžete v Minecrafte proste nájsť. Prečo točím toto na video? Pretože ma veľmi zaujímajú veci o command blokoch a môžete sa to aj naučiť preto, aby ste sa v Minecrafte neodbili a proste s command blokami sa dá v Minecrafte skoro všetko. Takže takže nemusíme ani zdržovať, ideme do mojeho placatého sveta a tam to ide všetko testovať, takže poďme na prvý príkaz. Takže ako prvé tu nám máme dom, nejaký farmársky domček alebo niečo také podobné, takže dáme si command block a teraz v popisku vám nechám linky na tieto tu na command block príkazy, takže okopirujte si prvý link a dajte ctrl plus v, on vám to trochu sekne, ale nič si z toho nerobte a dajte don. OK, dal nám to veľmi, ale veľmi veľký príkaz, ale to je dobre, pretože musíte mať, ešte jedna vec, že musíte mať silný počítač na to, aby vám tento tlak command block to vlastne urobilo, takže dáme tak. On vám to tu začne padať takéto tu blúdy a ešte, že na zaradenie tohto tu na command block systému musíte mať veľmi silný server, keď to robíte na vlastne na multiplayeri. No a máme tu na create farmhouse. Takže givne sa vám táto tu vecička, tu je ten redstoneový odbod, do toho radšej nešprtám. A musíte mať veľmi veľkú plochu, takže keď to niekde tu napríklad spávnem, no ak začne sa nám tu narobiť dom, takže teraz sa nám to začne robiť, takže áno, a môžete vidieť, vyzerá to fakt vynikajúco. Uvidíme, že čo sa ešte z toho vykľuje. A tam je vlastne... Aha, tak to je celkom nice, počkaj, kde je vchod? Áno, takže tu je vchod, takže ideme dovnútra, máme tu na čestky, v ktorých nič nie, máme tu na piecky, torčku, ideme tu na hore, tu máme tiež nejakú turu, máme tu na dokonca aj posteľ, máme tu na jukebox a máme tu na ešte nejaké melóny a podobné veci. No takže toto tu na je prvý príkaz. OK, dámy a páni, máme tu na druhý príkaz a ten je asi najepickejší z tých, čo som tu na zatiaľ predstavoval. A je to ten, že môžeme si utvoriť vlastný mrakodrap. OK, už som sa konečne vykoktal. Takže toto tu na je druhý príkaz, tak to dáme done a on mi sekol Minecraft, ale to nič. Takže vlastne podľa tohto tu na príkazu si môžeme podľa vlastnej výšky aj podľa vlastného všetkého urobiť svoj vlastný mrakodrap. To tu asi nevšimajte, to sú iba nejaké informácie, že vyrobil to nejaký IA Minecraft a tu na je, že skyscraper generátor, čo je vlastne generátor mrakodrapov, urobil to nejaký IA Minecraft a týmto tu na to zničíte, ale my chceme získať itemy, takže klikni na to pravým tlačítkom a dostali sme toto, takže tu nás sú nejaké nastavenia, takže tie nastavenia si hneď pozrime a tu asi vlastne nastavíme, že akú chceme výšku a dĺžku, takže dáme si napríklad 5 blokov výšku a 7 blokov šírku. No takže teraz ja si ešte zmenším čet, lebo trochu zavadzia, áno, skracatý chat 1. OK, takže máme tu na vajíčko, čím sa spawnuje ten mrakodrap. Máme tu na, že aby sme načítali tú vlastne vecičku. Tu máme plus jedno poschodie a tu máme plus druhé poschodie. A týmto tu na to vlastne všetko dokončíme. Teda dáme tu na build skyscraper, ono nám to presne ukáže, že odkiaľ dokiaľ to bude. A keď dáme, že load present, no tak ono nám to urobí jeden mrakodrap. A týmto tu na si môžeme pridať prvé poschodie, druhé poschodie, tretie poschodie a týmto to môžeme ubrať. Takže toto tu má vynikajúce na robenie mrakodrapu, takže my si to môžeme urobiť až úplne hore a potom si to všetko dá dolu. Ale veľmi to bere disk, takže určite sa pozrite do správcu úloh, lebo ja napríklad teraz mám 58% využite SSDčka, takže toto má veľmi bere disk, takže bacha na to, že keď máte nejaký server alebo niečo podobné, ale aj tak je to vynikajúce, proste môžete si to urobiť úplne do hore a keď dáte done, no tak vlastne sa všetko zrobí, takže už to vlastne nemôžete editovať, proste už to tak zostane navždy a potom si môžete urobiť ďalšie mrakodrapy a teda, takže toto je veľmi užitočné na to, keď staviate nejaké mesto a nech sa vám to proste stavia, takže a nemusíte na to používať žiadne mody, iba tento tu na command block, čo je toto, ono, mne sa tu nezmestí, ale to nevadí, takže ideme na tretiu vec. OK, dámy a páni, takže na túto tu na vecičku, toto tu je vlastne, teraz vám idem ukázať, že ako urobiť lietajúci Minecraft alebo proste nejakú lietajúcu blbustku v Minecrafte, takže potrebujete na to tento tu na command block, ktorý do toho dávate ten command, takto nejak, a dáte ho spustiť
a ono vám to urobí zase túto takú mašinu, ktorá bude generovať command bloky. A tak to neide, alebo to ide. Áno, je to z tej strany, takže urobil to The Red Igniter. A tu musíme kliknúť na to, aby sme túto mašinu dostali. Takže máme mašinu v inventári a ešte potrebujeme, aby... potrebujeme uhlie a potrebujeme ho dosť veľa, aby sme ho naštartovali. No takže, takto tu dáme. OK, takže tu vlastne máme tú lietajúcu mašinu, takže keď do nej nasadneme, ja sa tak do nej teraz musím dostať. OK, a keď budeme do toho hádzať uhlie, tak ono sa vlastne to dostane do výšky a môžeme lietať ako šéfovia. A čím mám viac uhlie, tak tým viac lietadlo vydrží a ide vyššie. Takže to tu je fakt vynikajúca vec, keď proste si chcete niekde poletovať, alebo máte nejaký výkonný server a chcete sa frajerovať, že aké máme lietadlo, však aký svegeri sme, no tak týmto tu sa určite vynikajúco môžete frajerovať a musíme zase... ono sa nám to tak pokazilo. Takže teraz tu máme úplne, ale úplne asi najepickejšiu vec, čo som doteraz predstavoval. Je to nabytok v Minecrafte použitím jedného komandu v command bloku, takže dáme si tento tu príkaz, ktorý máte v popise a určite... Dúfam, že to bude niečo veľké, proste niečo, na čo sa bude aj tešiť, pretože ja sa na to úplne mega teším. Áno, urobilo nám to tu na nádhernú kreáciu. Áno, zase to urobil ten IA Minecraft, ktorý urobil aj lietadlo a neviem ešte čo. A Destroy Machine to nechcem a Get Items, takže dúfam, že sa to už dokončilo, takže Get Items. Áno, takže môžem si tu na urobiť... to je pohovka, a na ne môžem dokonca aj sedieť, toto je, počkať, môžem aj tu nasedieť, ale toto musím hovoriť, že to je úplne vynikajúce a ideme si vyskúšať, to je lampa, ktorá, počkajte, time set night, toto je lampa, ktorá normálne svieti. No to si robí srandu. A počkajte, tu má nejaký item. Aha. To je lietajúci item. No, ale toto tu na nepreháňajte. OK, tentokrát sa na 100% riadte mojimi pokynmi, ako som toto tu na urobil. Takže urobili sme tu na takto tu až 4x3 bloky ľubovaného bloku. Tu sme dali command blok. Tu nás sme dali takto tu a bloky s redstone-nami. Tu tak sme dali detector rails, presne vedľa command bloku a tu sme dali power rails. A ešte, že tu si musíte urobiť takúto tu vecičku na rozjazdenie a tu asi takto môžete dať power traily, ako nejak takto, počkajte, ja tu urobím takto. No, a teda, čo nám to urobí? Tento tu command block nám tu takto urobí trať s vlačikom, teda minecartom, ktorý bude jazdiť až do nekonečna, takže presne pozerajte, že ako to bude fungovať. Teda dáme si tu minecart, potlačíme ho. A ideme do nekonečna a ešte ďalej. Toto je fakt vynikajúca vecička na prepravu, keď sa vám proste niekde nechce. Potrebuje to rýchly zapis dát, takže pri slabších počítačoch to môže sekať. Ale aj tak je to vynikajúca vecička na prepravu. Aha, aké to už je veľké. A ideme cez dedinu. Áno, presne tak, rozbili sme celú dedinu. OK, takže toto môžeme hneď zrušiť. A áno, urobili sme džuru cez hodinu. Teda cez dedinu. Takže keď sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber, sledujte ma aj naďalej a do komentárov môžete napísať, že čo z týchto tu má veci vás najviac zaujalo, alebo aký príkaz bol proste najlepší. Určite si nezabudnite pozrieť ďalšie moje video, ktoré je logika Minecraftu alebo história Minecraftu, kde som hovoril o tom, že ako Minecraft vyzeral niekedy a ako vyzerá teraz. A ja sa budem tešiť u ďalšieho videa. Takže čau.